Pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov. Po krátkej pauze sme tu opäť. Na úvod pripomínam, že všetky naše videopodcasty a podcasty sú bezplatné, no zároveň potrebujeme vašu podporu na to, aby vznikali, takže prosím, staňte sa jedným z našich predplatiteľov. A ideme rovno k našej téme. Slovensko už niekoľko týždňov, ak nie mesiacov, sa dostáva do istej medzinárodnej hanby a tentokrát kvôli zdravotníctvu a kvôli našim vzťahom s VHO, kvôli tomu, že sme sa tzv. Disociovali od pandemickej zmluvy. Zrušili sme medicínske štandardy pre transrodových ľudí. Pandémiu vyšetruje istý poslanec Kotlár, antivaxer, chemtrails pozitív, TV Slovana, kadečo. A tá atmosféra asi v medzinárodných organizáciách je veľmi zložitá a nie je ľahké sa zúčastňovať rokovaní, napríklad VHO. Práve mojím dnešným hosťom je pán profesor Šúroda, ktorý je slovenským zástupcom pri Rade VHO. Ďakujem veľmi pekne, že si tu. Ďakujem za pozvanie. Keď chodíš na Rady VHO, keď chodíš do zahraničia, kde zastupuješ Slovensko, aký máme momentálne imič kvôli tomu všetkému, čo som povedal? No, v súčasnosti po tej disasociácii od medzinárodných zdravotníckých predpisov som stále kontaktovaný, alebo teda na dennej báze kontaktovaný kolegami z iných krajín, ktorí sa snažia prezvedieť, či náhodou nezmeníme názor, alebo ako sa situácia u nás vyvíja. A zmeníme? To nezáleží odo mňa. Od koho? Od exekutívy našej vlády a ministerstva zdravotníctva. Je to rozhodnutie o tom, či sa pripojíme ako posledná krajina k dohode o pandemických zmluvách, je čisto politická otázka? Teraz sa nejedná o pandemickej zmluve. Pandemická zmluva sa odročila, jej teda pojednanie vôbec a docizelovanie textu o 1 rok, približne. Uvidíme, že ako budeme úspešní alebo neúspešní v tom jednaní, lebo pandemická zmluva naozaj má svoje výzvy, ktoré treba významným spôsobom ešte popísať, hlavne komerčné determinanty zdravia a niektoré ďalšie. Ale dokument, ktorý teraz posudzujeme, alebo ktorý sme hodnotili a prijímali na zasadnutí Svetovej zdravotníckej organizácie, ktoré teda prebiehalo 27. mája až 1. júna tohto roku v Ženeve a išlo o celosvetové zhromaždenie zdravotnícke, tak to bol dokument, ktorý nadväzoval na už schválený dokument z roku 2005 a išlo o medzinárodné zdravotnícke predpisy a teraz sme chceli prijať nejaké dodatky. Medzinárodné zdravotné predpisy sú však medicínske predpisy. Je to verejno-zdravotnícke, áno. Čiže sú to odborné predpisy o tom, ako postupovať pri liečbe, o tom nejaké medzinárodné guideliny a podobne, správne? Nie celkom, lebo verejné zdravie má svoje komponenty jednak technické, to znamená tieto odborné, ktoré hovoria o tom, že na základe dôkazov čo konkrétne sa má robiť, napríklad aké opatrenia na zabránenie šírenia infekcií a tak ďalej. A potom máme už klinické postupy, ktoré nám hovoria o tom, ako liečiť jednotlivé infekcie. Medzinárodné zdravotnícke predpisy nám hovoria o tom, ako ochrániť napríklad krajinu na vstupoch, rôznych vstupoch, či vodné vstupy, vzdušné vstupy alebo cezhraničný prechod pred prípadným prenosom závažných patogénov, to znamená pôvodcov ochorení, ktoré by mohli v danej krajine byť šíriteľné. Prečo sme sa teda od týchto dokumentov disociovali? Aké bolo odôvodnenie, ktoré si ty dostal? Lebo predpokladám, že ste sa rozprávali s niekým, ja neviem, s pani ministerkou, so štátnymi tajomníkmi, alebo s niekým. Tak inštrukcia bola odmietnúť? V podstate to odôvodnenie sa ako keby tvorilo, alebo pozícia Slovenskej republiky sa tvorila behom toho týždňa Svetového zdravotníckeho zhromaždenia, kde v pondelok vyjavili krajiny sveta na takzvanom prvom úvodnom plenárnom zasadnutí, kde boli prítomní ministri, premiéri, prezidenti rôznych krajín, tak vyjavili záujem, že by chceli, a napriek tomu, že nie je úplne konsenzuálny zatiaľ ten text týchto predpisov,
do tejto doby robiť na tom počas týždňa, aby aspoň niečo prijali, na čom sa vedia prioritne dohodnúť všetky krajiny sveta a aby sa o tomto dokumente nemuselo hlasovať. V tomto kontexte sa začal pracovať počas tohto týždňa na vylepšení niektorých problematických bodov alebo článkov tohoto návrhu a teda zúčastňovali sa na tom všetky krajiny sveta. Keďže Aj my sme sa zúčastňovali, áno, bol tam náš zástupca z ministerstva zdravotníctva, ktorý na všetkých rokovaniach Kto tam bol za Slovensko? Bol tam kolega z ministerstva zdravotníctva zo zahraničného odboru. Čo sa týka teda tej komunikácie, tak vlastne od prvého dňa, keďže pán štátny tajomník zastupoval ministerstvo zdravotníctva, pán doktor Štovko zastupoval ministerstvo zdravotníctva aj na týchto rokovaniach, kde boli iné krajiny, ktoré na svojej exekutívnej úrovni vyjadrili, že by chceli, aby sa tento dokument predsa len skúsil prijať aj s vycizelovaním toho textu, tak túto informáciu posunul na Slovensko. Pripravili sme podklad na vládu, informáciu o tom, čo by eventuálne hrozilo, keď by sme neprijali tento dokument a aké by mohli byť teda moduly toho, ako sa k tomu postaviť. Podľa informácií, ktorú som ja dostal, keďže som samozrejme, že na vláde nebol, keďže som bol v Ženeve, tak toto bolo prediskutované na úrovni vládnych predstaviteľov a dohoda bola, alebo teda rozhodnutie bolo, že uznesením sa má ministerstvo zdravotníctva koordinovať s pánom splnomocnencom pre pandémiu, s pánom doktorom Kotlárom a majú spoločne pripraviť stanovisko Slovenskej republiky, ktoré má byť následne prednesené v Ženeve. K tejto Kotlár, že to je nejaká funkcia, ktorú sme vymysleli, ktorú vláda vymyslela, aby na svoju stranu získala antivexerov, akože veriacich v chemtrails a podobne. Teď sa má vláda koordinovať akože s nejakou obskúrnou figurkou dezinfoscény. Ja nie som súčasť vlády a tak sa neviem k tomu vyjadriť. Ale názor na to zrejme máš. Názor istotne mám na to aj ako odborník. Ako odborník mi príde, že samozrejme všetky politiky a rozhodnutia, ktoré robíme na úrovni našej krajiny, by sme mali robiť na základe dôkazov, na základe nejakých dátových analýz a podobne. A hlavne diskusí s odborníkmi, ktorí sú na to kompetentní a študovali príslušné problematiky. Pán Kotlár takým je? Nedokážem hodnotiť, nevidel som nikdy ani jeho životopis, takže neviem sa k tomu. Je to lekár síce vyštudovaný, ortopéd a majiteľ TV Slovan. Tak toto je dostatočná kvalifikácia? Ja by som to možno, že otočil z iného pohľadu, že myslím si, že aj pri takto závažnom dokumente mali byť od začiatku prizvané rôzne odborné spoločnosti a minimálne hlavní odborníci ministerstva zdravotníctva, ktorí mali do konca tohto procesu byť pri tomto procese, dávať stanoviska a mali byť prizvaní k tej diskusii. Mali alebo boli? Hovorím, že mali a ten konjunktív používam zámerne, lebo teda ani v Ženeve neboli prítomní žiadni odborníci. Čiže o tom, či sa Slovenská republika pripojí k tak závažnému dokumentu, na ktorom je celosvetová zhoda, a to nie je zhoda, že Európska únia a NATO, ale Bolívia, Botswana, Eritrea, Rusko, Venezuela, ale krajiny, ktoré sa shodnú v málo čom, tak o tomto rozhoduje Kotlár. Vláda zjavne nie. Predpokladám, že vláda je ešte natoľko lucidná, že tá by s tým bol ako tak OK. I keď je tam časť vlády, ktorá je Kotlár pozitív, takže na Slovensku je Kotlár tak vplyvným mužom slovenského zdravotníctva? To sa musíte spýtať ministerstva zdravotníctva, kto o tom rozhodol, ale viem, že sa mali koordinovať s ním preto, aby sa vytvorila pozícia. No ale tá koordinácia dopadla tak, že sme sa k týmto dokumentom nepridali. Tak, že tam je súzvuk pána Kotlára s pani ministerkou Dolinkovou? To neviem. A bol si v kontakte, styčný dôstojník je predpokladá ministerstvo zdravotníctva a teda samozrejme i pani ministerka Dolinková. Boli ste v kontakte spolu? V priamom kontakte sme neboli s pani Čiže ministerkou. o tak závažnom dokumente, ktorý prijalo 190 ľudí, ste neboli v priamom kontakte s ministerkou Dolinkovou? Nie. O čom to svedčí? Ale pokúšali sme sa o to?
Teda ty si sa o to pokúšal? Áno. Bez odpovede? Tá komunikácia bola presmerovaná teda na iných členov tímu, takže pani ministerka mala pravdepodobne iné prioritné aktivity, ktorým sa musela venovať. Na kolegov z zahraničného odboru a potom teda na A zahraničný odbor dostal nejaké inštrukcie, že bude vám volať pán profesor Šúvada v tejto a v tejto veci a stanovisko vedenia ministerstva je také. Takto? Pravdepodobne si to interne odkomunikovali. A zahraničný odbor teda v rámci tých príprav, keďže ste sa koordinovali, ten ti dal aké inštrukcie? Tie boli tie, ktoré som teda prezentoval, že som dostal následne písomné poverenie ministerstva zdravotníctva, aby som odprezentoval disasociáciu, s tým, že ale teda bola ešte podmienená tým, že musíme na európskej úrovni predniesť pripomienky pána splnomocnenca Kotlára. Tie boli aké? To boli tie, ktoré sú známe, ktoré mal výhrady k predchádzajúcemu textu. Takže celé tieto pripomienky boli prednesené s tým, že ten negociátor na úrovni Európskej komisie ich mal ďalej predniesť na tej globálnej diskusii počas tohto týždňa. Keď si teda predniesol tieto pripomienky z tvojho odborného hľadiska, boli to relevantné pripomienky alebo ideologické pripomienky? Dneska s odstupom času, teda keď sa môžem k tomu vyjadriť, tak si myslím, že veľa tých pripomienok už aj nebolo platných vzhľadom na to, že reflektovali text, ktorý už vtedy nebol aktuálnym textom. Dobre, takže si tieto pripomienky predniesol a oni boli akceptované? Alebo už ani nemali byť ako akceptované, keďže boli irelevantné? Mnohé z nich boli irelevantné v tom kontexte tých diskusí, keďže sa prijímal nový text, ktorý bol oveľa jednoduchší a konsenzuálny. A teda tie, ktoré boli súčasťou toho daného textu ešte, napríklad o tej zvrchovanosti alebo ľudských právach, tak to krajiny vyhodnotili ako bezprecedentné a nechceli sa tým ani zaoberať vzhľadom na to, že každý mal 100% presvedčenie o tom, že súčasť toho dokumentu je naozaj aj ošetrenie suverenity krajín a aj ľudské práva. Pán Kotlár, teda splnomocnenec vlády pre vyšetrovanie pandémie covidu, sa zúčastňuje a zúčastňoval týchto rokovaní? A chodil do Ženevy napríklad na zasadnutia WHO? Nie je mi to známe. Lebo nejakú fotku zverejnil, ale spolu ste nikdy neinteragovali na týchto rokovaniach. Nie. Čiže on tam chodí ako solo jazdec? Pokiaľ mám správnu vedomosť, bol tam jedenkrát niekoľko týždňov, myslím, že 2,5 týždňa pred zasadnutím Svetového zdravotníckeho zhromaždenia, kedy sa stretol aj so zástupcami zdravotných ataše na úrovni Európskeho regiónu, kde predniesol svoje pripomienky, ktoré teda boli odprezentované v plnom znení, ako to považoval za vhodné. A teda stretol sa aj s riaditeľom Svetovej zdravotníckej organizácie, s doktorom Tedrosom. Čo bol predmetom ich stretnutia, to vieme? Od doktora Tedrosa teda iba viem, že teda bolo to veľmi priateľské stretnutie a že považoval ho za prínosné v zmysle konštruktívnej diskusie. Dobre, tak čo je za tým ideologicky, alebo neviem ani ako to nazvať, že sme sa teda od týchto dokumentov disociovali? Ja mám iba informáciu, ktorú máte aj vy, a to je to, že nebol dostatočný čas na to, aby sa zoznámili. Ale možno do Roháča alebo niekde, a tak 190 krajín malo dostatočný čas a my sme nemali dostatočný čas. A keď hovoríme, že nemali sme dostatočný čas na zoznámenie sa s týmito dokumentami, to koho myslíme? Kto na to nemal dostatok času? Pravdepodobne ministerstvo zdravotníctva. Vedenie ministerstva zdravotníctva. A kontaktovali niekoho z tvojho tímu ohľadne týchto dokumentov, že príďte nám to vysvetliť, nerozumieme niečomu, nesúhlasíme s niečím, potrebujeme viac času, takéto stretnutia prebehli? Toto ministerstvo zdravotníctva ako také, ono riadilo celú tú diskusiu od začiatku cestou odboru krízového manažmentu. Ktorému sa zmenilo vedenie medzi tým? 36. Áno, ale do 36. to teda bolo takto. 35. asi. Pardon, 5. ospravedlňujem sa.
Dovtedy zastupovali pri rokovaniach IHR, krízový útvar Úradu verejného zdravotníctva a zahraničný odbor a pre pandemickú zmluvu krízový útvar ministerstva zdravotníctva a zahraničný odbor. Potom, čo sme sa teda disociovali, prebehli nejaké nové rokovania? Už bolo stretnutie s vedením ministerstva zdravotníctva? Snažíme sa s tým niečo robiť? Aký je teda náš postoj momentálne? Zatiaľ teda takéto stretnutie nebolo, bolo oznámené včera a dostal som aj ja pozvánku na zasadnutie v pondelok, ako keby rozšírené nejakej medzirezortnej skupiny, plus sú tam nejakí bývalí členovia pandemickej komisie, takže neviem celkom, akú to bude mať štruktúru, ale v pondelok by malo takéto zasadnutie byť. Čo v praxi znamená disociácia? Disasociácia v praxi znamená to, že sme vyjadrili, že ako keby nikdy sme nemali, nemáme a nebudeme mať nič dočinenia s procesom IHR, teda medzinárodných zdravotníckych predpisov. A v praxi nám to môže ako poškodiť, pretože viacer zväz ambulantných poskytovateľov, asociácia súkromných lekárov, dokonca Slovenská lekárska komora a ďalšie komory vyjadrili znepokojenie a obav nad tým, že čo to vlastne robíme. Tak v praxi, ako nás to negatívne ovplyvní do budúcnosti? Samotné vyjadrenie disasociácie znamená, že počas rokovania o tomto konkrétnom bode a schválenia tohto bodu konsenzom globálnym sme požiadali o zápis do dokumentu, ktorý o tomto hovorí, že sa dištancujeme od všetkého, čo s týmto procesom súvisí. V praxi ešte v zmysle legislatívnych krokov správneho práva na úrovni UN systému, teda OSN systému a Svetovej zdravotníckej organizácii potrebujeme dať písomné odmietnutie, tzv. Rejection, do jedného roka. Ešte sme to neurobili, ktoré by malo byť podpísané buď teda ministerstvom zdravotníctva alebo našou vládou a v tom kontexte bude završený celý ten proces. Tá disasociácia samotná nám nabúrava proces účasti na globálnych diskusiách k tomuto dokumentu následne, lebo ako bolo povedané niekoľkokrát... ako by sme boli exkomunikovaní z medzinárodného spoločenstva. Sme sa trošku sami k tejto téme vyčlenili. Znamená to, ako to bolo povedané mnohokrát, že tento dokument je živým dokumentom. On samozrejme sa potrebuje ešte docizelovať, keďže jednotlivé krajiny budú prechádzať jednotlivé články a budú možno dávať aj návrhy na zlepšenie wordingu, teda toho, čo tam obsahuje jednotlivé tie položky, alebo ako to je nadraftované. Tak v tom kontexte sa budú zberať tieto pripomienky a nie je vylúčené, že v krátkej dobe dôjde aj k revízii tohoto textu, k jeho prípadnému rozšíreniu alebo doplneniu, práve preto, aby bol viacej komprehenzívny, aby bol komplexný, aby zahrňal potreby aj zraniteľných systémov, aj tých, ktoré sa nachádzajú napríklad v súčasnosti v konfliktoch, alebo naopak aj tých, ktoré majú málo zdrojov, ako napríklad štáty Afriky alebo Blízkeho východu alebo Južnej. A na tomto celom nebudeme môcť participovať. A na tomto celom tým, že sme povedali, že v podstate nás ako keby ten proces trošku to nadľahčím nezaujíma a už nechceme byť toho súčasťou, tak tým pádom sme sa teraz vyčlenili z tohoto procesu. Vyzerá to, že gól už vlastný bol, ale dá sa to ešte vykopnúť z bránkovej čiary, alebo už nie cesty späť? Čo sa týka samotného stiahnutia disasociácie, zatiaľ na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie a konkrétne teda v súvislosti s týmto konkrétnym dokumentom neexistuje ustanovenie, ktoré by umožňovalo stiahnuť takúto disasociáciu štátu, ktorý ju raz vysloví, vzhľadom na to, že štáty nepredpokladali, že by nejaký štát na svete toto mohol urobiť. Na druhej strane v neformálnych diskusiách aj so systémom WHO, právnym a poradenstvom, ale aj s inými štátmi je prejavená dobrá vôľa, že ak by Slovensko takúto žiadosť poslalo na riaditeľa Svetovej zdravotníckej organizácie a oznámila iným členským štátom, že si to rozmyslela, že chcela by byť toho súčasťou a stiahnuť tú disasociáciu, tak vlastne je ochota medzinárodného spoločenstva nájsť nejakú cestu, ako by nás akceptovali a ako by sme mohli naďalej byť. Koľko máme na to času? Ešte doplním tú druhú vec. Dôležité, čo je, aby sme nepodali eventuálne to rejection, to finálne odmietnutie. To hrozí?
Zatiaľ je to teda komunikované tak, že do 1 roka plánujeme podať toto odmietnutie. Takže uvidíme. To odmietnutie by sme museli podať cez teba? Nie, toto ide priamo, hovorím, buď cez ministerstvo zdravotníctva, alebo cez vládu, cestou stálej misie ministerstva zahraničných vecí pri OSN, pri Ženeve. Ak by sme sa to, ak by k tomuto došlo, mala by ministerka dostať vo svojej v stoličke? Myslím si, že táto otázka je naozaj taká hypotetická. Tak sme na polceste k tomu, že je tam disociácia, ďalej je dištancovanie. Ja si myslím, že pani ministerka zvažuje možnosť, ako toto nepodať, takéto odmietnutie, a hľadá riešenie preto, aby bola podpora verejného zdravia ľudí na Slovensku, či marginalizovaných, zraniteľných, alebo kohokoľvek z nás, aby bola naozaj maximálna v napojení na medzinárodné štruktúry, aby bola bezpečná či pre našu generáciu, či pre generáciu, ktorá pod nás príde. Teda aby sme nabrali spätný chod a pridali sa. Áno. Tvoj tip? Ako to dopadne? Ja verím tomu, že zvíťazí nielen zdravý rozum, ale verím tomu, že zvíťazí to, kým a čím sme. To znamená ľudstvo, ktoré báda, ktoré pozoruje, ktoré hodnotí na základe faktov, na základe objektívnych, dokázateľných skutočností. Včera sa uskutočnil zdravotnícky výbor, ktorý sa naozaj zapíše do dejín. Asi málo ktorý bude taký pamätný, ako bol ten včera. Na tomto, myslím, že to bol mimoriadny výbor dokonca. V mimoriadnom výbore pre zdravotníctvo sa zúčastnil splnomocnenec vlády pre vyšetrovanie covidu, pán poslanec Kotlár. Si tam bol? Áno, bol som tam prizvaný. Videli sme kadejaké reels, story a kadečo iné. Aká tam bola atmosféra, ako to prebiehalo? Bol som už na viacerých zasadnutiach zdravotníckeho výboru, ale nikdy som nevidel v miestnosti toľko ľudí, ako bolo teda včera. Takže tá atmosféra bola veľmi taká v diskusii živá. Prvý ten bod bol hlavne predstavenie zistení NKÚ v kontexte pandémie. Ja som veľmi vítal tento bod, lebo naozaj prinášal cestou svojho predsedu pána Andrašiho veľmi zaujímavé zistenia, ktoré sme potrebovali vedieť a ktoré boli potvrdením toho, že ak by sme mali už z roku 2005 implementované medzirezortné rámce spolupráce, zdieľania informácií, koordinačné mechanizmy pre prípad núdzových situácií, akým bol COVID, tak by sme mali oveľa lepšiu pozíciu. Možno, že by sme sa nemuseli dopustiť mnohých tých vecí, ktoré aj v tom reporte sú. Takže pre mňa je to veľmi cenný report, ktorý nám hovorí o tom, že ak by sme uplatňovali to, čo veda dneska a medzinárodné spoločenstvo považuje za cestu, ktorú by sme mali nasledovať, boli by sme niekde inde. Mali by sme menej predčasných úmrtí, možno by sme mali dokonca postupy. Istotne by sme nevydávali napríklad toľko verejných zdrojov na niektoré aktivity, nemuseli by sme zriaďovať napríklad. Nemuseli by sme zriaďovať ad hoc komisie, ktoré prepájali rezorty, lebo by to bolo už zavedené. Aj o tomto sú teda medzinárodné zdravotné predpisy. Takže v tej druhej časti zdravotníckeho výboru sa diskutovalo práve o tejto téme, prečo sme teda sa vzdali v takejto možnosti zostať napojení na to medzinárodné spoločenstvo. Zdravotnícky výbor bol predčasne ukončený z dôvodu pokračovania pánom predsedom z dôvodu pokračovania rokovania Národnej rady. Dobre, tak to bol ale prvý bod a ten asi nebol kontroverzný. To bol druhý. Druhý bod bol zrušenie? Druhý bod bol prerušený. Druhý bod bol prerušený, ale tak pán poslanec za splnomocnenec vlády, tam Kotlár prišiel na ten výbor, čo bolo prekvapivé, mnohí čakali, že nepríde vôbec. A povedal tam okrem iného, že pandémia nebola. Keď si ty počul, tak aké boli pocity? No, pocit ako profesionála, ako odborníka v tejto oblasti bol taký, že mal som dojem, že chcem sa zobudiť z toho sna. Že naozaj to musí byť nejaký živý sen, ktorý nie je pekný. A ako občan ma to veľmi udivilo, lebo aj ako človek som vnímal, že počas posledného obdobia som strátil vo svojom okolí ľudí, ktorí zomreli na
ochorenie, ktoré teda ja som predpokladal, že tu bolo. A potom aj z toho pohľadu, keď si zoberieme, že ešte počas pandémie som robil aj na ministerstve zdravotníctva a áno, náš systém je veľmi krehký v dátach. Máme veľa biasových a zle zberaných dát. Mnohé dáta nemáme ani zberané do dnešného dňa. Napriek tomu sa nám podarilo cez pandémiu vytvoriť niektoré systémy, ktoré nám pomáhali pochopiť, kvantifikovať, čo sa deje. A myslím, že dosť priniesli informácií o tom, že pravdepodobne tí pacienti, ktorí do nemocníc prišli po svojich alebo boli dovezení, či rodinnými príslušníkmi alebo sanitkami, dobrovoľne v tej nemocnici sa nenechali napojiť na kyslík alebo na umelú pľúcnu ventiláciu, ale pravdepodobne im niečo bolo. Veľmi pravdepodobne tie testy, ktoré vyšli pozitívne, odzrkadlovali nejakú bielkovinu, ktorú v krvi tí ľudia, ktorí boli testovaní, mali a ktorým bolo zle. Veľmi pravdepodobne ľudia, ktorí mali isté súbory príznakov, ktoré sa počas tohto obdobia v našej populácii vyskytovali, ktoré boli príznakmi, ktoré radíme do kategórie infekčných ochorení, si pravdepodobne tieto príznaky nejakým spôsobom nevyvodili alebo nenavodili užívaním chemických látok alebo niečím iným, ale reálne ich teda mali preto, lebo tam mali substrát nejakú infekciu. Aby sme sa chceli aj izolovať od okolitého sveta a pozrieť sa iba na pandémiu alebo na epidémiu v odzvukách na území Slovenska, videli sme, že bol nedostatok dokonca aj liečiv, preto lebo ľudia potrebovali potláčať príznaky týchto ochorení a teda potrebovali získať tieto liečiva. Takže je tu veľa takých faktov, ktoré sú založené na dôkazoch, kvantifikovateľné, dokonca dohľadateľné a stále teda verifikovateľné, ktoré tam hovoria, že veľmi pravdepodobne ľudia v takom počte aj odlišného spektra vnímania, či veda, neveda, akokoľvek, si neprivodili len čistou psychosomatickou dedukciou všetky tie príznaky a pocit toho, že potrebujú byť hospitalizovaní alebo potrebujú dostať nejakú starostlivosť. Toto všetko si myslí pán poslanec Kotlár? Nediskutoval som s ním, ale preto si myslím, že pandémia tu bola a bola v súvislosti s tým, čo sa dialo aj v iných krajinách a prešla cez hranice a nainfikovala našich ľudí a ja som dostal takisto COVID. A ja? Myslím si, že som si to psychicky nevymyslel. Typol by som, že aj náš pán režisér COVID mal takmer každý. Veľmi pravdepodobne áno. Alebo o tom len nevie, lebo sa už mohol byť bezpríznakový. Môj brat napríklad nemal, hej. Nemal alebo nevie, či mal? Nie, to je pravda. Nemal príznaky a nebol testovaný pozitívne. Lebo ja keď som mal COVID, tak mi nebolo, že nič. Len 8 dní musela byť karanténa. Čo sa ešte dialo na tomto výbore poslanci opozície? Myslím si, že úplne všetci naozaj pýtali pána Kotlára, žasli nad tým, čo hovorí. A čo robil zvyšní poslanci? Teda sú tam aj poslanci koalície. Tí boli ticho? Boli tam nejaké reakcie zo všetkých teda kútov miestností a myslím, že sa to uberalo aj dobrou diskusiou, že by sa naštartovala, keby sa to nemuselo ukončiť. A muselo sa to ukončiť aj kvôli ďalšiemu rokovaniu Národnej rady Slovenskej republiky. Áno. A bude nejaké ďalšie stretnutie s pánom Kotlárom? Pán predseda zdravotníckeho výboru povedal, že odročuje toto rokovanie na neurčito, ale že teda dá vedieť, kedy budeme pokračovať. A postoj pána predsedu zdravotníckeho výboru, keď počúval pána Kotlára, bol aký? Alebo čo boli jeho reakcie? On myslím, že facilitoval tú diskusiu, takže nevyjadroval sa ku žiadnej z týchto tém. Keď sa stretneme v septembri, posledné 2 otázky, budeme stále žiť v krajine, ktorá bude mať spolunomocnenca, ktorý tvrdí, že pandémia tu vôbec nebola. A ako dopadne proces? Teda či sa pridáme k medzinárodným štandardom, alebo ich naopak odmietneme. Tento proste nie je Arabeli. Neviem ním potočiť a teda mať odpoveď. Ale ja tomu verím, že našu krajinu vedú ľudia, ktorí chcú, aby v nej žili zdraví ľudia. Aby sa pripravili veci do budúcna, keď bude tá potreba, aby sa nám nemusel rozsypať zdravotný systém, aby nám nemuseli ľudia zbytočne zomierať
aby sme aj tak nemuseli potom počúvať niekoho, koho by sme nechceli, ale vytvoríme si systém spolupráci s inými krajinami taký silný, ako potrebujeme, tak bezpečný pre každého z nás. Čo už spraviť ty osobne, aby sme sa pridali k týmto štandardom? Už som spravil to, že som ešte stále na Slovensku. To je prvá vec. Druhá vec je, pokúsim sa diskutovať s každým, kto to bude stáť, aby sme mohli nájsť cestu, ako zvrátiť túto situáciu a ako ju čo najlepšie využiť pre bezpečný a správny dizajn našich vlastných zdravotných systémov a investíciu do našich politík. A pokúsim sa na medzinárodnej úrovni stále hájiť dobré meno Slovenska, aby sa nestratilo to dobré, čo mnohí moji kolegovia na rôznych iných úrovniach urobili a robia, a aby ľudia vedeli, aj naši kolegovia vonku, že máme tu fantastických zdravotníkov, máme tu skvelých vedcov, máme tu veľmi snaživých pacientov, ktorí bojujú aj za svoje práva, aby vedeli, že sme stále na jednej lodi, lebo každý chce žiť lepší, zdravší život a je to základné ľudské právo. Táto krajina má rozhodne najviac ako na to, aby bol splnomocnencom vlády ktokoľvek, kto myslí, koná a hovorí ako splnomocnenec Kotlár, tak na tom čo skoro dožijeme, že to bude lepšie. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem a ďakujem aj za nádej.